Stav zdravotníctva je vážny. Sledujte ďalej a dozviete sa viac. Hrozí exodus lekárov zo Slovenska? Premiér Fico tvrdí, že zdravotníctvo nie je jeho prioritou. Pán premiér, toto je premiérska téma, táto relácia. Buďte takí dobrí, zoberte to tu za mňa. Takto veci nefungujú. Minister Šaško zase hovorí, že výpovede lekárov situácii nepomôžu. A výpovede lekárov nijako nepomôžu slovenskému zdravotníctvu. No Peter Vysolajský, predseda Lekárskeho odborového združenia, oznámil, že vyše 3200 lekárov podáva výpovede. Lekári dávajú výpovede pre nespokojnosť so systémom zdravotníctva, na ktorý máme na Slovensku. Podľa Globseku má Slovensko 5. najhoršie zdravotníctvo v Európe. Sme na spodku rebríčka v infraštruktúre, počte zdravotníkov a financovaní. Investuje len 1592 eur na obyvateľa. Analytik Globseku Martin Smatana hovorí, že je potrebné navýšiť financie a stabilizovať vedenie zdravotníctva. Zatiaľ čo bývalá šéfka úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Renáta Bláhová odporúča centralizovať nemocnice a zaviesť férové odmeňovanie. Čo si o tejto téme myslíte vy? Dajte nám to vedieť do komentára. Nezabudnite dať like na toto video, pošlite ho svojim známym a dajte nám aj follow na všetkých sociálnych sieťach.